všetkých fanúšikov Cestuj s nami na futbal. Zdravíme z rímskeho stádia Olympika, kde sme sledovali šláger 37. kola talianskej série A medzi domácim Láciom a Interom. Hostia z Milána vyhrali 3-1, ale nechceme sa v tomto videu venovať iba už spomínanému šlágru 37. kola talianskej série A, ale chceme vám zároveň pri, keďže sa končí sezóna 2016-2017, poďakovať za vašu priazeň, za to, že aj vďaka vám sme mohli sledovať fantastické zápasy, či už Vianové, alebo Derby della Madonnina v Miláne, Derby praských S v Prahe, ale aj väčší Derby v Belehrade, či Svetu vojnu v Polsku. Takže ďakujeme vám a zároveň vás pozývame na Audi Cup, ktorý sa bude konať už tradične v Mníchove 1. a 2. augusta, kde už samozrejme máme zarezervované lístky a plánujeme ešte doplniť autobus, takže keď budete mať záujem, pridajte sa k nám, ale čo je hlavné, sledujte náš Instagram, Facebook a YouTube a hlavne cestujte s nami na futbal. Arrivederci!